Že Kongo si Slovene takmer 2 mesiace. Ako to sa tak v novom týme cítiš? Ja sa cítim veľmi dobre. Myslím, že kabína ma prijala dobre. A cítim sa dobre aj na ihrisku, aj v kabíne, takže myslím, že tu nie je žiadny problém. Mal si nejaký rituál, keď si prišiel do týmu? Ako aj v ostatných mužstvách, tak novíci museli spievať, takže mňa to neminulo v Turecku. Počuli to nejaká pekná pesnička ľudová, že ti to išlo výborne? Tak to musí povedať asi chalani, ale myslím si, že mi to išlo celkom dobre. V týme je teraz konkurencia, takže ako prebieha tá bitka o tie posty? Tak zdravá konkurencia patrí do mužstva a v Slovane je veľká konkurencia, takže to je dobré. Posty sú zdvojené, takže si myslím, že tam to je také zdravé. Zatiaľ Jarný štart 6 bodov, takže predpokladám, že spokojnosť s takýmto bodom v Slovane? Zatiaľ spokojnosť, uvidíme, ako sa nám bude ďalej dariť, ale štart vynikajúci, tak dúfam, že v tom budeme pokračovať. Hral si v Prešove a teraz s Trenčínom, s Jerendekamsom, potom s Okonom Savičevičom. Aké boli pre teba pokyny od trénera? Nič konkrétne, mali sme tam nejaké taktické pokyny ako na mužstvo, ale aby bola hlavne vyvážená ofenzíva, defenzíva 50/50, takže nič konkrétne. Spomínal si, že to je vlastne spojený sen tvojho otca. Môžeš to ešte nejako priblížiť? To je také dlhodobé prianie, aby som prestúpil do Slovana. Už jeho také tiché prianie, nepovedal mi to nikdy na rovinu, ale vedel som, že potom túži a podarilo sa mi to v podstate na sklonku kariéry, takže sa určite on vnútri teší. Dával nejaké ohlasy po zápase s Trenčínom? Bol to aj pozrieť na zápase? Tak samozrejme kritika toho po každom zápase, kritika od ocina, takže ale vyhrali sme, bol spokojný, ale kritika na môj výkon samozrejme musela byť. Konštruktívna? Áno. Dobre, Kongo, díky moc, držím palce. Áno.